Takže ja vás zdravím, tu je Tomík a vítam vás pri ďalšom videjku. Je to Minecraft, ako vidíte, ale nie je to Skyblock, lebo Skyblock sa mi nejako pokašľal úplne, neviem prečo. Lebo vždy keď sa spavnem tak, že nie som na tom ostrovčeku a proste padám dole furt. No, tak ako vynahradenie, skúsim to nejako opraviť, alebo niečo s tým spraviť. Ako vynahradenie som sa rozhodol, že natočíme normálny survival, single player, možno to bude z časti aj multiplayer, neviem, ešte uvidím. V džungli som sa spavnul zámerne, alebo teda našiel som si seed na džunglu, pretože chcem... Keľu. 30 fps, tak. Pretože chcem si postaviť dom na strome, áno je to tak, dom na strome. A zase nie až tak vysoko a ani nie nízko, takže tak. A ja si na začiatok trošku ešte idem. Dúfam, že táto džungla nie je až tak veľká. Ako vidím, tak je. Sorry. Takže ja si musím najskôr samozrejme nasekať nejaké drevo. Ojoj, melónik. Mňam. Akú mám úroveň? Dám si easy. Easy peasy. Sú tu melóniky, super. To sa mi ľúbi. Aspoň máme čo papať na začiatok. A rovno z toho budeme mať aj seedy. Melon seeds. Tento vyzerá solidne, tak sa tam poďme pozrieť. Na začiatok tieto diely budú možno tak 20, možno 30, možno aj 50 minútové, ja neviem, podľa toho ako sa mi bude chcieť. Musím sa vždy pozerať, keď som začal nahrávať, aby som vedel, kedy skončiť. Pardon, milí diváci, fakt, ja som chcel ísť teraz natočiť ten Skyblock druhú časť. A proste koniec. Lebo som sa spavnul a padal som furt dole, lebo som sa spavnul tak zle trošku. Takže toto nič neobsahuje, ako vidíme. Ale na začiatok by sme sa, mohli by sme sa tuto zložiť na začiatok, tu niečo mať a potom ísť na nejaký ten strom veľký a tam hore to zase, tu je templa. Wow, tu je templa. Ja som sa spavnul hneď pri templi. Ale potrebujem vedieť, kde je vchod do nej. Wow. Super. No, toto myslím, že rozbijem aj rukou, nebude to dlho trvať. Ako napríklad obsidian. Ten dlho trvá aj diamantovým krompačom, takže... Tak. Ideme dovnútra. Dole. Aha, to bol vchod. Ale v pohode. Vy asi nič neuvidíte, diváci. Haha, ja som to vedel. Však to je jasné, že tu niečo je. Ojojojojoj. Čo tu máte? Oh, gold! A iron na začiatok. Výborné, toto som dosť prekvapený. Ale... ja si toto... Tak to dám hneď na onu. By som si tu mohol spraviť hneď krompáč. Na začiatok takto krompáč, aby som si mohol pobrať tieto veci. A keď budem potrebovať, ešte tam mám, super, ešte tam boli aj šipy. A keď tu budú nejaké zábrany, tak aby som to vedel odkopať. Nechcem si robiť hneď ten. To sa mi hodí, toto sa mi zíde. Hop, hop. Sice nie je ten cobblestone, hej, ten sa mi nezíde až tak. Dobre, to je myslím, že všetko. Ešte tu je toto. Aj tam boli ešte nejaké šípy, takže super. Sakra, strašne kašľam, strašne.
Tieto diely možno budú vo Full HD, neviem ešte, uvidím, rozhodnem sa. Počkať, toto... Čo to spravilo? Spravilo to niečo hore? Fú, vôbec neviem. Aha, toto asi. Alebo tu bol, ako som hovoril na začiatok, že tam bol vchod. Dobre, toto je výborné, že na začiatok sme našli hneď templu a hneď tam bývame vedľa. Tam dole je tá moja časť. No, ja idem dole a potrebujem na začiatok, určite, tu sa takto zložím. To si dám toto, tu si dám čestku, dám si tam všetky tieto veci. Na začiatok už aj redstone, no takéto veci máme, to je super. Pardon. Ja si takto spravím jednu vec, si spravím shears, alebo teda spravím nožnice, aby som mohol vlastne pobrať tieto liany, aby som si vlastne vedel hneď postaviť cestičku z každej strany na to. Alebo teda proste, aby som tam nerobil schody. No, na začiatok musím spraviť schody samozrejme. Aby som sa dostal hore a takto. Nebudem to robiť hneď z týchto. Sice máme tu toho veľa, ale aj tak si spravíme schody určite. Aj schody, aj toto. Prečo toto robím? Tak. Nazvem to v strome. Ja si sem dám takto dve leaves. Takto. Potom si to aj nejako osvetlím, alebo tak, aby som proste vedel. Dobre. Vydáme sa teda hneď hore, ja si myslím. A určite si takto spravím. Spravím si zatiaľ kamenné, nebudem to nejako... Dúfam, že sa mi to zmestí do inventára. Ale áno, zmestí. Dobre, takže ideme hore. A z hora vlastne budeme všetko riadiť. Takže hop. Tak. Dobre, a už sme vlastne na vrchu. Výborne. Ja sa tuto postavím hneď na toto. Tak, aby sme vedeli, odtiaľ to začneme vlastne. Že tady to vyjdeme hore a tu už bude vlastne... Podlaha bude, si myslím... Fú, aby som nepadol dole. To musím... No, nič. Ja si zoberiem toto. Ja si to spravím takto. Takú základňu menšiu. Ty vole, treba iba klikať. Lebo toto je rýchle. A ešte si predstavte, že na to dám nejakú efficiency 5 alebo čo. A budem to potom sekať listie, ty kokso. To kliknem a bude celá džungla bude preč. No dobre, zase netreba preháňať. Dobre, tuto keď vyjdeme, spravím si z tohto, alebo si spravím takto z dreva. Takto. Ešte aj sem si dám lines. Počkať, ja potrebujem... Mám ich dosť? Mám ich ešte tých leaves. Tak. Takto. Tak, dobre. Toto aby som vedel...
Počkať. Takto, že? Áno. Dobre, toto máme. Ale na začiatok by som potreboval... Oj, už ho vidím. Oj, ty kokso. To som skoro som zahučal. Ja sa dostanem určite tam. Týmto. Hop, hop, hop. Na uhlie, aby som mohol spraviť torčky. Na začiatok, pretože tam potrebujeme samozrejme nejaké osvetlenie. Hop. A nemám tu oný, dobre. Nemám tu krompač. Takže ja sem idem. Oj! To si dáme takto, dúfam, že máme všade. Dobre, ja si toto tu zložím. Sem dám všetko. Tak, z tohto si spravím paličky, toto si zoberiem a spravím si takto najskôr začiatočný. Hop, tak, bože. Takto, kamenný. A ešte si potom nasekám tam aj drevo, dobre. Výborne, super. Tam hore sú ďalšie melóny, som videl. Potrebujeme nejaké uhlie na začiatok, aj takéto veci, ako je jedlo a tak. Bože. A potom to už ďalej pôjde samé, viac menej. Potom určite to budeme tak robiť, že budeme to prepájať s rôznymi inými stromami. Už mám nápad, že to prepojím s tamtým stromom a tam hore by niečo bolo. Možno by som to potom prepojil aj tam dole, že by boli také podlažia a tak. Ale to je ešte vo hviezdach, pretože ešte je to prvý diel. Som vôbec rád, že mám túto uhlie a že máme kde bývať. Takže tak. Dobre, mám to. Idem ešte hore po tie blbosti. Po toto. Super, mám jedlo. Bow, hej. Prečo toto padá? On to musí mať asi nejaký... ja som si chcel drevo, ne? Naťažiť. Teda nasekať. Nie naťažiť. Ako sa dá ťažiť drevo? Môže sa sekať drevo, ne? Ja si doplním health toho. Zase. Fasa. Dobre, ešte si takto spravím z tohto. Spravím si takto 6x. Dobre. A zatiaľ si to spravím takto. Tak. Toto mi zatiaľ úplne stačí. Fakt, toto mi úplne stačí, bohate. Idem ešte tam a idem si nasekať trošku cobblestone, nakopať. Nie nasekať. To by som asi pokazil sekeru, keby kopem kameň sekerov. Trošku cobblestone, aspoň na začiatok na takú pec a takéto veci. Neviem zase koľko nahrávam. Počkajte, hneď sa pozriem. Je to okolo 12 až 15 minút. Neviem presne teraz, hovorím približne. Som začal nahrávať o 3/4 presne a je 58. Ale ešte nejaké tie sekundičky k dobru. Aspoň taký stack by sme potrebovali na začiatok, to by bolo úplne perfektné. To by bolo fasa. Dneska natočím aj 10-15 dielov, ak budem mať čas určite. Pretože chcem to tak, ako som hovoril, že to budem vydávať z internátu. To by sa mi hodilo. Lebo mám tam dobrý internet, hej. Čiže viem vydávať videá normálne, cez noc by som ich uploadoval alebo tak. Upload je tam asi 400 alebo 500 KB, takže je to v pohode. Hop, hop. Dobre, milí diváci, pre túto prvú časť, bohužiaľ teraz niekto prišiel, takže ja to musím ukončiť. Takže pevne verím, že sa vám to páčilo. Ak sa páčilo, nezabudnite zachať like, poprípade odber a idem sa hneď pustiť do druhej časti. Čiže sa uvidíme v nej. Takže čaute!